Dnes tu mám prichystaných zo pár záberov, na ktorých si ukážeme, ako premýšľam nad úpravou expozície v postprodukcii. Zdravím ťa, tu je Michal Barok, filmmaker a najväčší fanatik do fotovideotechniky na svete. Cieľom tohto videa nie je len to, že ti ukážem jednu z najčastejších chýb, ktorú robí mnoho ľudí a robil som ju aj ja, ale chcem ti ukázať, ako premýšľam práve pri tej úprave expozície. Preto tu mám prichystaných viacero snímkov. Niektoré sú naozaj pekne vyvážené, čo sa týka shadowov, highlightu, kontrastu, ale mám tu aj snímky, ktoré sú také temnejšie, alebo nie sú tu výrazné highlighty. A mám tu samozrejme aj snímky, ktoré boli nahrávané za silného slnečného svetla, takže si ukážeme, ako pracovať napríklad aj s tým prepalom, že niekedy by som ho úplne v pohode dokázal priznať. Ale začneme teraz tým najjednoduchším snímkom, ktorý tu máme, a to je tento. Prejdem do color gradingu, ja si to tu zväčším a trochu znížim intenzitu tej waveformy. Aby si videl takú jednu vec, že ja tu mám zaškrknutý tento picker a kdekoľvek s ním ukážem, tak mi tam vybehne taký krúžok, vidíš, ako tam beha. Takže ja keď si napríklad namierim na nejaké miesto, tak vidím, ako je exponované. Ale ja ťa nebudem zaťažovať teraz týmito ukazovateľmi, ak sa o nich chceš dozvedieť viac a naučiť viac, ako sa používajú, ako s nimi pracovať, tak ti nechám link na môj masterclass pod týmto videom. Čo si môžeme všimnúť už voľným okom na tom obraze je to, že pokiaľ si namierim napríklad na túto čiernu, čo sú v podstate tmavé časti alebo tmavé zložky toho obrazu, respektíve shadowy, tak vidíš, že sa mi pohybuje ten krúžok, že nie je to stále v nejakom podexponovaní, čo je úplne super. Takto to proste vyliezlo z Canon EOS R. Díky moc za tento záber Peťovi Brichtovi, natočil mi takýto backstage, ako som natáčal. No ale vráťme sa k tomu, že vidím, že teda nie je to nejakým spôsobom useknuté. Čo ty myslím, ak by ten obraz náhodou vyzeral takto, že sa mi tu zle je čierna, tak vtedy by to bolo zle. Preto hovorím, že je ten obraz pekne vyvážený, že mám tú štruktúru aj v tej čiernej, ale naopak aj v tých highlightoch, čo sú tu hore. Vidíš, že pokiaľ prechádza ten krúžok tou waveformou, tak nie je to useknuté. Opäť môžeme si pozrieť, takto by to vyzeralo, keby to bolo useknuté. Mám tu zrazu takéto biele machule, totálne bez štruktúry. Takže je to naozaj pekne vyvážené a vo svojej podstate by som spravil len takéto malé drobné úpravy, vo svojej podstate by som tam dodal iba kontrast a mohlo by to ísť úplne v pohode von. Čo sa týka expozície, samozrejme, mohol by som to ďalej saturovať, mohol by som sa trošku hrať s farbami, ale čo sa týka expozície, úplne super. Musíme si uvedomiť, že je to backstage, je to pre vlog. Ďalšiu vec, ktorú tu ale mám, je tento snímok, natáčaný v noci. Je to natáčané pre Igora Slováka, môjho dobrého kamaráta, a vidíš, že čo tu teda máme za scénu. Mám tu takéhoto artistu, alebo teda žonglera, a on mal nejakú choreografiu práve s týmito blikajúcimi svetelnými paličkami. No a na čo je teda zameraný tento snímok, respektíve toto video? No na tie paličky. Takže ja tu nebudem rozťahovať tú waveformu, respektíve expozíciu, ako sme videli tu, pretože tu vidíš, je pekne rozťahnutá. Ja to teraz trošku zvýrazním a vidíš, že je naozaj pekne porozťahovaná. Ak sa ale pozriem sem, tak vidím, že tu je to vo svojej podstate hluché, ak by som to mal tak nazvať, a mám tu len akési highlighty. A tie highlighty sú vo svojej podstate, vidíš, že tieto svetielka, jak nám to tam pekne tancuje, ako pohybujem tým pikerom. Takže čo teraz? V tomto prípade budem postupovať trochu inak, pretože pre mňa je dôležité na tomto obraze mať správne zobrazenie alebo exponované tieto svetla. Ak by som totižto si povedal, že chcem, aby tá postava bola dobre naexponovaná, tak by som išiel asi nejakým takýmto spôsobom a musel by som to rozťahovať. OK, toto je záber z Canon C500, bolo to nahrávané do Atomos, Shoganu, do ProResu a dokázal by som to nejakým spôsobom vyčistiť, že by tam nebolo ani to zrno. Lenže tým pádom, čo sa stalo? Stali sa dve veci. Zničil som celkovú atmosféru toho snímku, už mi nepríde úplne ako nočný, a druhá vec, vidí, že sa mi prepálili všetky tie svetla, na ktoré som v podstate exponoval pri natáčaní. No a to nechceme, pretože to video je zamerané práve na tie paličky, takže ja to resetnem a v tomto prípade, ak teda viem, že tie paličky, respektíve tie svetlá, sú dobre naexponované, tak jediné, čo môžem spraviť, že možno by som trochu priznal ten prepal, vidíš, že sme už dosť na hrane, ale už by som tú hornú kotvu, ten kľúč neťahal ďalej a radšej by som chytil hornú polovicu tejto krivky, tu by som ju zlomil a trochu ju takto natiahol. Vtedy vlastne spravím to, že ja zosvetlím tú scénu a mohol by som pokračovať ďalej, s tým, že vidíš, že ten prepal nie je až taký silný v tých miestach. Čiže by som dokázal ešte zachovať celkovo tie farby. Ja nepoviem samozrejme do takéhoto extrému a nechám to približne
takto. Takže vidíš, nenastal mi tu žiaden prepal, ktorý by mi zničil tie farby. No a naopak, spodná časť by išla nižšie. No a dostávam sa k tomu, čo je úplne perfektné na celej tejto postprodukcii, a to je to, že tu nie je žiaden zaužívaný vzorec, podľa ktorého by si mal pracovať na svojom obraze. To, ako ty ten obraz upravíš, bude len na tebe a bude na tvojom nejakom umeleckom cítení v úvodzovkách. Čiže v tomto prípade vidíš, nerozťahoval som nejako na silu celú tú waveformu, nerobil som nejaké brutálne úpravy, a to je možno aj taká pointa, že nevždy je treba v úvodzovkách znásilňovať ten obraz, že by som potreboval urobiť obrovský kontrast alebo nejaké obrovské zmeny. Môžeme si pozrieť, tak toto vyzeralo predtým, tak toto vyzerá po, a stále si myslím, čo týka tej expozície, tak mi to príde naozaj ako taká nočná atmosféra. Nepokazil som ju zbytočným prepalovaním alebo preexponovaním jednotlivých častí toho obrazu. Prejdeme trošku ďalej. Mám tu takýto obraz, tiež je to z projektu Igora Slováka, taký ten najnovší. Natáčalo sa, respektíve fotilo na červenom kameni, a ja som si spravil takýto backstageový záber na Canon C70. Je to silok, takže vidíš, že je to dosť také šedé, šedivé, mdlé, a vidíš, ako je tá waveforma. Takže prvú vec, ktorú si spravíme, je, že si transformujem obraz podľa môjho nastavenia, a teda do Silok 2. A takýmto spôsobom mi to teda ten DaVinci podľa tohto konvertu prispôsobil. No a môžeš si všimnúť jednu vec, že v tomto obraze mám silné highlighty, ktoré sú v tom pozadí. Takže tu si to doslova pýta, aby som tie highlighty zvýraznil a pôjdem s nimi vyššie. A úplne v pohode môžem akceptovať to, aspoň teda z môjho pohľadu, že tu mám nejaký vzniknutý prepal. Môžeš si všimnúť úplne na pravej strane, teraz kde je ten krúžok, že je to useknuté. A je to úplne v pohode, si myslím. Čo sa týka pleťovky, pohybuje sa niekde približne toho stredu, takže myslím si, že je to dostatočne svetlé, môžem dokonca ešte trochu potiahnuť tie highlighty, tú vrchnú časť krivky vyššie. A naopak, mohol by som spraviť trochu zvýraznenie tých shadowov, ale nechcem veľa, pretože sa mi veľmi páči práve tá pleťovka, že je taká veľmi jemná, že ju maluje, a úplne sa mi to k tomu hodí. Takže vidíš, že nie vždy musím pozerať na to, že ej, mám tu niekde v pozadí prepal. Proste keď ten prepal mi nejakým spôsobom nezasahuje do toho môjho hlavného objektu, tak by som to až tak nejako neriešil. A na druhú stranu, pokiaľ nemám RAW format, tak ani s tým nemám čo nejak extra spraviť, že by som tam mal prepal napríklad niekde na lici a mám tam zničenú štruktúru, že som to tak nahral, tak vtedy to bude problém a nebude to pre mňa použiteľné. Ale keď je to takto v pozadí, tak tiež nad tým rozmýšľam, je to pre mňa až tak dôležité, aby tu nebol vzadu nejaký prepal. Takže musím nad tým obrazom nejakým spôsobom takto rozmýšľať. A vo svojej podstate, čo sa týka expozície, úplne by som to v pohodičke takto nechal. A ďalej by som sa mohol baviť teda s farbami. Mám tu ale druhý záber, na ktorom budeme rozmýšľať trochu inak. Opäť sem hodím transformáciu obrazu. Ja som používal totižto Canon Log 2. A teraz si už môžeš všimnúť takú zaujímavšiu vec, že my tu nemáme nejaké zvýraznené highlighty. Že ten snímok celkovo ti príde podexponovaný, a vo svojej podstate aj podexponovaný je, pretože bol to fotoprojekt, môžeš si všimnúť aj tu vzadu, že sú tam nejaké blesky, a fotograf Igor Slovák to mal teda všetko nasvietené pomocou bleskov. Lenže keď som ja natáčal, tak žiadne svetlo mi tam samozrejme nezasahuje, a tým pádom ja tu nemám ani nejaké zvýraznené highlighty, ani nič, čo by mi evokovalo, že sem dopadá nejaké silné svetlo. To je pre mňa veľmi dôležité. A druhá vec, akú atmosféru má ten snímok? Je to nejaká čarodejnica z lesa? Je to nejaká magická bytosť? Tak ja nebudem to chcieť mať nejaké romantické, že by som teraz opäť chytil celú tú krivku a ťahal ju hore, len aby som nejak rozosvetlil tú tvár. Pretože ono by to možno vyzeralo z pohľadu tej waveformy úplne super, ale na druhú stranu zničil som celú tú atmosféru toho temna. Takže opäť resetnem to, a tentokrát, keď sa začnem pohybovať po tej tvári, tak si opäť všimni tú waveformu, kde sa pohybujeme. Budem potrebovať zvýšiť tú waveformu aspoň nad polovicu. Takže pôjdem s tým trošičku vyššie, ale nie až tak veľmi, ako som ukazoval predtým ten extrém. Takže pôjdeme približne sem. A teraz keď sa na to pozriem, áno, tá pleťovka sa bude hýbať niekde medzi 380 približne po 700. Tam, kde budú tie najsilnejšie highlighty, to je práve na tomto nose. Ale samozrejme neberiem do úvahy to, že tu má takúto čelenku, kde sú tie odrazy toho svetla oveľa silnejšie. Takže čo sa týka tváre, tak som ju posunul aspoň približne nad tú polovicu a úplne v pohodičke by mi to stačilo. Na druhú stranu chytím spodnú časť tej krivky a pôjdem kúsoček dole.
Takisto spodnú polovicu krivky zlomím a potiahnem ju ešte nižšie. Aby som tomu dodal trošku kontrastu, tak zlomím ju aj v hornej polovici a potiahnem trošku vyššie. Tým, že som vytvoril takéto esičko z tej krivky, tak som v podstate vytvoril kontrast, pretože som zvýšil highlighty, ktoré tu máme, ale naopak znížil som aj shadowy, respektíve som ich zvýraznil. A príde mi to úplne v pohodičke, takže opäť, keď si zvýšim tú waveformu, nemusím všetko ťahať až na ten najvyšší bod a hlavne to nebudem ťahať vtedy, pokiaľ tam nemám mať naozaj 100% bielu alebo nemám v pozadí nejakú lampu alebo niečo, čo by mi evokovalo, že tam naozaj musí mať tých 100%. Poďme ešte k jednému obrazu, ktorý ti ukážem, a to je v podstate táto púšť, opäť backstage pre Igora Slováka a jeho letné fotenie ešte z minulého roka. Má to v tebe evokovať, že tam bolo naozaj horúco, že sa fotilo naozaj na púšti a slnko bolo naozaj silné. Preto by mala byť aj tá princezná, respektíve opäť nejaký taký démon púštny, opálený. No a tento sneh mi to veľmi neevokuje, skôr mi to príde, že je to zatiahnuté a nie je to až tak veľmi realistické. Takže v tomto prípade by som urobil to, že by som išiel až na hranu toho prepalu, čo si môžeš všimnúť tu a čo sú vo svojej podstate tieto nebesá. Stále tam mám nejaké mraky, takže to nie je úplne nejako useknuté. Stále tam nejaká tá štruktúra je. Takže opäť som spravil takéto esičko s tým, že ja sa teraz môžem rozhodovať, či tá expozícia zostane takýmto spôsobom, alebo ju ešte viacej presvetlím, že by som ju dal až takto silno. Ale musel by som k tomu doladiť samozrejme temperatúru, že by som s tým išiel až do takýchto silno červených, červeno-žltých až oranžových farieb. No a teraz keď si to nazoomujem, tak naozaj už mi to príde reálnejšie, že ten snímok sa odohrával naozaj za poludňa, silné slnko, priame slnko, že tam bolo horúco. Keď si to teraz pozriem, akú zmenu som spravil, predtým to vyzeralo takto, vidíš, šedé, mdlé, je to nahrávané na Canon EOS R5, ale bez silogu, je to neutrálny picture style. Jediné, čo ma tu trošičku štve, je to, že je tu zliata tá čierna. Takže jediné, čo by som spravil, že by som možno trochu vyťahol z tých shadowov viac štruktúry, ale to je všetko. A opäť sa dostávame k tomu nejakému cíteniu. Ty sa môžeš pozrieť na tento obraz a povedať si, že by si ho vôbec nechcel nejaký taký prepálený a chcel by si ho mať takýto, povedzme, že pri západe slnka. A je to všetko OK. Opäť vidíš, že teraz by som už nešiel s tými highlightami vyššie a nechal by som ich napríklad tu. A je to úplne v pohode. Takže ešte raz sa vrátim k tej pointe tohto videa. Moja najčastejšia chyba, ktorú som robil a viem, že ju robí viacero ľudí, je tá, že všetko som chcel na tej waveforme, respektíve pri tej expozícii rozťahovať po celej tej waveforme, celú tú expozíciu. A nerozmýšľal som nad tým, akú atmosféru tá fotka má mať a čo s ňou v podstate chcem vyjadriť alebo ukázať tým ľuďom. Preto je určite dobré sa trošku zamyslieť hneď na začiatku na tou expozíciou, pretože je to taký ten prvý krok pri tom gradingu. Nezačínam predsa aj upravovať celý obraz saturáciu, alebo nezačnem tu meniť jednotlivé farby predtým, než mám upravenú expozíciu. Ďakujem ti, že si pozrel toto video až do konca. Dúfam, že ti nejakým spôsobom pomohlo. Ak áno, nezabudni ma podporiť prosím tvojim lajkom, pleskni sem odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Maj sa pekne, čau.